Jsme už pripolovi z hore? Hej, to dve tretiny sme prešli už. Dve tretiny, to je čo teraz momentálne? Veľa či málo? Hej, no aj tu ináč, vidíš, tu ináč by sa dalo vystúpiť. A vyskočiť, ale... skôr povedať. Hej, vyskočiť. Toto ale... je dokonalá výška pre... No ale my tu nevystupujeme, ale ideme hore. Je to pre mňa adrenalinová. Adrenalinová jazda, ne? Je zase výsko, výsko, výsko. Ale pekne kopce ide. Hej, že počkaj, naspäť pôjdeme. Dobre, tak mne to zrám. Vychutnám si to tam. Hej, a uvidíš z hora, jak vidno. Celé okolie dookola, všetko. Oj, čo to také pomalé. A nebezpečné. A tam napravo, pozri tam napravo, tam môžeš aj po stromoch loziť. Vidíš? Ja nechcem nikde loziť. Ako super, zatík, ale... Zase približ. Vpredu drž sa rukou, vpredu sa drž rukou. Drž sa... No, dobre. Už neďaleko, pozri. Ale ešte dole čaká nás cestná do čerta. A tu musím zase tak vyskočiť, hej? Z toho... Hej, hej. Tam teraz hore vyskočíme. Že ako tam dokážu sedieť dochodcové? Alebo si neboja? To už asi sa nemajú čoho bať. Ja by som nevedela byť ani lyžiarka ináč. Dôle klopcom a takým klopcom, že koniec. No, ja tiež nelyžujem. Nebezpečenstvo, smrť pred očami. Čiže hore môžeme aj vystúpiť a potom neskôr nastúpiť, hej? Hej. Čiže hore aj vystúpime tam, pozrieme sa dookola, že čo všetko tam je. Zistila by som zaujímavý, že s kotrmácom. Tu? Asi je. Nemusím popažať dole. Nie, to, vidíš, tu cesta dole ani nie je ináč, len s lanovkou. Do čerta. No niečo, musím prejsť. Ale potom za mňa opustím 100 rokov. Do mňa, vieš čo, do lietadla ma nedáš? Nie? Nie, musíš ísť sám. Toto je pre mňa veľké niečo, a ešte lietadlo, čo budem... Nie, nie. Hovorím si, 100 rokov nepôjdem nikde. Neopustím sa. Neopustím sa. A to bolo v pohode. V pohode? Ej. No, dobre. Ako vibrácie. Čo to vybruje? Je, nie, že to len lano sa šúcha. Prečo sa šúcha? Aj dospelý človek dáva prečo. Tu máš cestu, pozri sa. Tu by som mohla ísť. No hej, ale ďalej kam? No nejak by som sa dostala rýchlejšie ako ty. Čo? Dostala by som sa rýchlejšie dole ako ty. Kotrmelce dole. Fakt sa nebojíš? Tá, bojím sa, ale však... No by tak, ale chceš vyskúšať aj lietadlo. Vôbec si nebojíš opustiť zem, to čerta, veď zem je istota. Zem je istota. No tak spadneš ako na zemi, no. Ale si na zemi. Čo spadneš, 1,80 m spadneš dole. Ale nie je to 8 metrov. Juhuj.
musíš vyskočiť, aby ti tu neviem. Vyskočiť. No to teraz. A vyšlipa som si ruku. Čak aj ja. Ta nepovieš, že ruky daj pred seba spolu a tak, ne? Ale ty si na tom už bol? Ta bol, ale kedy? Už som to zabudol, ne? Nemôžeme ísť v jednom kuse. Nechcem vyskočiť. Nechceš vyskočiť? Nechcem vyskočiť. No prištipnem si ruku. Toto je čo? Kde? No tu. Tu sú tiež nejaké lanovky, len potom asi také zjazdovky na lyžiach. A to je nakladné na lece. Čo je vyskočený hejt vážne? Či čo, nechceš? No aj neviem. Taký káva. Čo? Káva, hrozu. Ejoj. No to je to lano, čo to je. Ja. Však tam môžeme ísť na ten pozrieť. Ja, ideme. Sa pozrieť, hej. No tak poďme, no. Počkaj sa, ne? No. Čo chcú? Čo? Čo treba? No, dávať. Pustie ruku. Pustie ruku. No. Tu čo?